čaute. To bol štvrtý vlog. Ale dneska to bude tak troška špeciálne. Ospravedlňujem sa, že to není veľkú, ale prosím, je zlé počasie proste. Tak to nemôžem natáčať vonku. No a tak ja to teraz prestriedem a ukážem vám jednu miestnosť, čo som vám minulý vlog neukázal, lebo som na to zabudol. Takže čakaj. Takže ja to teraz prestriedem, takže čaute zatiaľ. Takže čaute, som tu znova a toto je tá miestnosť, čo som vám včera neukázal, lebo som na to zabudol. A toto je kúpeľňa. No. Tak rovno včera vám zabudol ukázať. Úplne som to zabudol. A tak, no. Tak ideme naspäť, dobre? Tak presiriem to. Čaute zatiaľ. Tak čaute. Som tu znova. Na tú striebornej izbe. No a tak som sa rozhodol, že natočím vlog. No, tak. Hry nebudem natočiť, už som to hovoril. Takže prosím, mám teraz jedného odberateľa, tomu veľmi dobre ďakujem. Takže by som prosil, aby som mala viacej, lebo ešte len do jedna to je málo. A tak no. To je super. A ospravedlňujem sa za to, ešte raz sa ospravedlňujem, že nebol ten vonkajší toto vlog, lebo bolo zlé počas, tak som to nemohol točiť. Lebo teraz prší akurát. Takže preto som to tam nedal. Tak to tam dám až ona. Tak budem teda natáčať 5. vlog, až 5. vlog bude vonku. Lebo už veľmi dobré počasie a točím to vtedy, keď bude. A tak, no. Toto je už dlhší vlog bude asi. Bude málo 3 minúty. Alebo viacej. A čo by som také dodal ešte k tomu? Ja neviem, čo k tomu dodal. Vítam vás pri 4. vlogu. Pa. Ale ne. Ináče, budem aj s kamarádom natáčať, čo ste mohli vidieť v 3. vlogu. No, v 3. vlogu ste ho, v 2. vlogu ste ho mohli vidieť. Ten, čo sa ste vidieť v mojom počítači, tak s tým budeme natáčať, ten bude ten vonkajší sním, že sa mi to podarí a že ho schytne, tak bude to sním vlog. Keď nie, tak budem sám natáčať. Ale on súhlasím s tým, že by išiel som natáčať tak 5. vlog, tak. Sorry. Som zachytil si zahrať. A tak. Si už nemám čo ani hovoriť, tak nemám tak vyprávať vám tu. Tak. Prosím vás, v tomto videu vám hovorím, že ja len, že som sa na Gogoman TV, lebo sa mi Gogo ľúbi. A za druhé, ja by som sa veľmi rád zmenil, že mi napíšte do komentárov, do nejakého videa, že ja si mám zmeniť meno na YouTube, lebo ja som to vedela a som to zabudol. Takže, mi to prosím vás napíšte, prosím. No a dúfam, že presiahneme, ale za také 3 týždne, za 4, možno, že presiahneme 10 odberateľov, možno, že. No. Tak, ďalší vlog bude asi až, neviem kedy, ale bude až neskôršie vlog, o 3 dní opäť, nie dám, ale o 2-3 dní bude až ďalší vlog, tak, to asi všetko na dneska, čo som vám chcel povedať takého, a prosím, odberajte od mňa, aby sme tých 10 odberateľov presiahli. A nebudete za to odmena, keď presiahneme tých 10 odberateľov. No, a tak. To je asi všetko. Tak, ja už asi končím teraz. A
Uvidíme sa v 5. vlogu, ale už vlogu sľubujem. A to bude už dobré. No takže, komu sa páči toto video, like, v prípade koment dole. Komu sa nepáčil dislike, alebo chodte preč do prdele. No, prosím, odbery, prosím. Dobre, tak asi všetko. Tak čaute. Váš.